sérii Drakenzangu a som už zaregistrovaný, mám už aj 21. level a začínať znovu by som aj chcel, lenže kvôli problémom s Frapsom, ktorý mi kedykoľvek vypne, tak budem nahrávať radšej na tomto, lebo tu už máme nejaké veci, ale nebojte sa, máme veľa vecí čo robiť. Takže načístáva sa nám to a mám 0 FPS, ešte sa ospravedlňujem, keď vám to bude sekať. Neviem, čím to je, ale no, na začiatku som dostal odmenu. Denný bonus, to dostane každý. Denná výzva, takže my si vyberieme toto. A ešte sa pozrieme, čo máme tu. Špeciálna ponuka, čiže nič. A hneď už aj ideme splniť úlohu tým, že si dáme skupinu, proti skupine sa prihlásime. No, takže už sa našiel zápas, takže ideme bojovať. No a sme v aréne. Zatiaľ sme tu len taký slabého, no silného, aj keď je 16, ale je mladý Centurio, čiže dobré. Možno, že je aj silnejší ako ja. Ale to neviem. Ani sa to nepokúsim zisťovať. No a skupina proti skupine je, že sa vytvorí skupina, vytvorí sa skupina červená a jak sa zabíjajú sa, až kým niekto nevyhrá. Takže ja nemám rád, keď má takto máš, lebo potom nie som dobrý. Ktorú ho už zabil. Keď v tejto zombie sa vám dá sa, je tu oživenie, ťaže vám to nič nespraví. Neuberie vám to body, neujdu vám veci z inventára, ktoré tu máte. A viac menej sa vám nič nespraví. Keď budú nejaké stry, tak to je kvôli tomu Frapsu. To ani strich sa tomu veľmi nedá povedať, to mi len vypne Fraps a preto nebudem využívať všetko, čo tam. Keď sa to podarí. Naozaj sa nedá držať na 50 miestach, lebo jednu ruku mám na klávesnici, jednu mám na myške, sa pohybujete s myškami. No a nedá sa to. Ja vám potrebujem, že by náš tým vyhral 2 súboje. Ako bolo spomínané v dennej výzve, že keď splníme dennú výzvu, tak získame nejaké veci. Ma práve zabili a modrí vyhrali kolo, čiže to sa teraz budeme musieť snažiť. Za žiadnu čepicu nemôžem mať. Vrátim sa k tomu, iba keď vyhrám kolo, aby som to mohol. Jak to vyhráme, tak vám ukážem výhru, čo som dostal. Takže zatiaľ. Takže čaute, som tu späť. Vyhrali prvé kolo a zaprihlásim zase do toho istého kola a ukážem vám, ako to chodí vonku. Takže načítame sa do mesta, zapneme si nápis, čo máme, no lenže ukážem vám to až potom. Takže teraz sa pozrieme, že kto proti nám stojí. 21, 22, 26. Takže to taký s tým, že potom vám dám to. Práve ma zabili, kde mal nejaký super útok, taký nejaký laser.
Bude to zaujímavé, zatiaľ nevyhrali, iba ma zabili. A oni vyhrali, takže takto za 3 sekundy sa zostavím a vy počkajte. Takže som tu späť a niekto je na to pre nás veľmi dobré. A práve si videli ten ničivý útok, ktorý ma zabil jeden z modrých. Dokáže to iba 26. A mňa práve zabili, čiže to je koniec. Zatiaľ vám ukážem, ako bojujú Hunty, ale neviem, či to vyhrajú, lebo to nevyhrali ani tie 3 kola. Takže pochádam na tej Narlix prehrali, ale pripojím sa do ďalšieho súboja a dúfam, že to vyhráme. Takže ideme sa pozrieť vonku. Pokiaľ to sa nám zase nenačíta hra. Takže, prepáčte, keď vám to seká, za to nemôžem. Nie som na svojom počítači, lebo to by vám ešte hroznejšie sekalo. A myslím, že je plná pamäť, ale ja neviem. Myslím, že je plná pamäť a nemôžem to vymazať. Nesmiem, jak som už hovoril, že to nie som na svojom počítači. Takže ideme vonku. No čo nás tam čaká? Ne v takomto svete. Medzi takýmito pišišvormi, ktorých ja zabijem jednou ranou. Nezáleží na to, nad tým akou ranou, ale proste jednou ranou. Ja pred nimi neutekám. Sú pre mňa primitívni a to znamená, že sa ich nemusím báť. Našiel som tam súboj a zatiaľ už mám dosť sa málo FPS-iek, takže sa vám ozvem potom, jak to vyhráme. A ak nevyhráme, tak sa vám ozvem aj tak. Takže čau. Takže zase sme zase sme ten istý tým, jak bol vtedy. A zase sú aj oni taký istý tým. Čiže neviem, čo učím sa. Takže zatiaľ. Pokiaľ vám to nevypne, pokiaľ mi nevypne vypol, ale si nebájte, bude to tak robiť čas. Takže práve som zomrel. To asi zatiaľ všetko. Takže sme prehrali a ja som сказал, že ideme do ďalšieho zápasu. Len čo sa nám nájde nejaký zápas, dúfajme, že to je Narlix. Lebo to by nebolo veľmi v pohode. A ideme vonku. Lebo nás tam. Lebo keď prehráme alebo vyhráme, aj tak nás to spálime zase v meste. A obľúbenci Minecraftu odkazujem vám, že bude aj Minecraft. Ešte sa dohodnem s anarchistkou, že čo a jak. Alebo mi to taký tým. A zatiaľ natáčam len tu úplne moja prvá séria. A je bez anarchistky, lebo neviem, či nebude dielo aj s anarchistkou, ale dúfajme, že bude. Teraz sa mám súboj a ja sa s vami učím na teraz a s Bohom pri ďalšej sérii. Možno aj s anarchistkou. Čauko.